Tak čaute diváci, tu som ja, Patole Gamer, a ja vám môžem povedať, že som veľmi dobrú správu. Ja mám nový rekord v Blockblaste. Nie je ten 100 000, že proste, čo ja prekonal, lebo ja ešte stále hrám to okolo, ale teraz som proste bol niekde, nepoviem kde, prepáčte, ale proste mám nový rekord a ten rekord uvidíte v dnešnom videu, lebo ten rekord je tak neuveriteľný, že takto budete kúkať, že čo? Naozaj, nemyslím to zle. Ja vám to ukážem. Tak, ten rekord je neuveriteľný, 1 000 000. Dal som 1 000 000, no netrvalo mi to veľmi dlho, lebo som mal aj strašne veľké to kombo. Nejak 200 kombo som to štiahol. Ale ničoho sa nebojte, toto som vždy chcel robiť, ale ešte určite budem pokračovať a skúsim urobiť nový rekord. Tak ja vám to vysvetlím, ako to najprv bolo. Tak bolo to tak, že ja som začal hrať Blockblast. Ten Blockblast som už začal hrať dosť dávno. Ale prepáčte, som vám v prvom videu o Blockblaste povedal, že som to pred pár týždňami začal, lebo som vám chcela, aby ste neboli naštvatí. Prepáčte, dúfam, že mi to odpustíte, ale poďme sa vrhnúť k tým rekordom. Tak tie rekordy boli zo začiatku, že úplne malé. Že napríklad, že nevedel som dosiahnuť ani 10 000. To teraz, čo som dal, ten 1 000 000, to je veľmi veľký rozdiel. Ja som sa strašne tešil. Keď som to robil, tak ja som normálne, že vrieskal od radosti. Ale však predstavte si, že 4 roky hráte nejakú hru na to, aby sa vám podarilo, že to, čo ste vždy chceli, to je strašná radosť. A ja som sa strašne tešil. Alebo raz sa mi stalo, že mal som 313 000 a vyhodilo ma to. Tak som bol naštvatý, akože urobil som nový rekord, to je dobré, ale predstavte si, že máte 300 000, pokazíte to a je tam, že revive. Viete, revive je to, že môžete dať. A vy sa takto kúkate na ten tablet, že yes, dal nový rekord. A že myslíte si, že proste dáte ešte väčšie skóre a zrazu ste vonku z Blockblastu, idete naspäť a ten revive tam není. To sa mne stalo už dosťkrát. Stalo sa mi to aj na 445 000, čo som bol dosť naštvatý, lebo to už bolo najväčšie skóre z mojej rodiny. A proste bolo to dosť ťažké to nahrať. Tak teraz vám vysvetlím, aké boli moje rekordy zo začiatku a potom, ako sa mi podarilo dosiahnuť 1 000 000. Tak ja som začínal s úplne malými rekordmi, že napríklad, že 10 000, 12 000, 15 000, 20 000 a to bolo, že pre mňa, že to bolo, že pre mňa, že božstvo. Ale teraz, keď dám 150 000, tak si hovorím, že to také malé číslo. A vtedy by som sa radoval jak decko. Ja keď som dal 20 000, tak som bol takýto, že OK, prepáčte, to bolo cringe. Proste som sa strašne tešil, keď som dal, že nový rekord. A teda nie nový rekord. Nový rekord, to som sa tiež veľmi tešil, ale keď som dal, že 15-20 000, tak tedy som sa tiež veľmi tešil. Lebo tak poviem vám tie rekordy. Tak bolo to tak, že najprv som začal, potom sa mi z nejakého dôvodu podarilo, že 12 000 na Photoshopu na tomto tablete. Najprv som to hral na mobile, ale potom som sa rozhodol, že začnem na tablete. Na tablete sľubujem, že som začal iba pred nejakými 2 týždňami. To sľubujem. To som ešte, akože hral som to ešte pred nejakými 2 rokmi. Alebo keď som sa nudil, lebo predtým to nebolo pre mňa nejaká že zaujímavá hra. Tedy som ešte nemal ani YouTube kanál, lebo môj YouTube kanál není vôbec starý, ten má že 2 mesiace spomaly.
musíme dosiahnuť 400 zliadnutí. Keď dosiahneme 500 zliadnutí, tak si zahráme Block Blast, ale ja nahrám najprv nejaké dosť veľké skóre, napríklad že 300 000 a potom skúsime, či to nepokazíme. Dobrý nápad, trošku aj vtipný, lebo 300 000 to mi trvá, že dosť. Lebo to ja som mal len šťastie, že som dal ten 1 000 000, lebo to kombo, to bolo, že nepokaziteľné. Teraz, keď si kúknem kombo, tak to je, že brutálne veľa. Proste, neviem. Strašne veľké, proste viac ako 200. Veľmi veľké. Tak tie rekordy boli, že 12 000, potom som dal 25 000, potom som dal na mobile 33 000, to som sa dosť tešil. Potom som dal 47 000, to som sa tiež dosť tešil. Potom 59 700 niečo. Som trošku bol aj naštvatý, lebo som bol nejakých, že 300 bodov, ne? Od 60-ky, od 60 000 a proste som strašne chcel dať 100 000. Ale na druhý deň, keď som bol na záchode, tak hovorím, že však kosím šťastie, na tablete už som dávno hral. A tak som išiel. Hral som, hovorím, to mám 60 000, ani som si nevšimol, lebo som hral nejaký pol hodinu a dal som 60 000. To bolo dobré, lebo aj keď som dal tých 59 000, tak mi to netrvalo nejako extra dlho. Proste nebolo to také ťažké. A potom, proste som dúfal, že som si vždy myslel, že ako vždy, lebo som bol zvyknutý, že to pokazím úplne rýchlo. Prepáčte, srbel ma krk. A proste myslel som si, že pokazím. Ale keď bol ten moment, že 99 000, tak ja už, že nepokaz to PTL Gamer, lebo teraz, keď to pokazíš, takže vyhodíš tablet do vreca a hodíš to potom do kontajnera. Proste, že bol som trošku aj v strese, lebo a predstavte si, že máte veľké skóre po 3 rokoch a potom máte, že pár tisícok od 100 000, tak takto sa na to sústredíte. Že proste ste v strese. Inak to som bola ja, ale nešiel som rýchlo, musel som byť pomalý, lebo predtým som to skúšal, že rýchlo, aby som netrval dlho kolo, ale ako sa hovorí, radšej pomalšie, jak sa to hovorí, prepáčte, že ten, kto ide pomalšie, ten ďalej zájde a ten, kto ide rýchlejšie, tým menej zájde. A tak som išiel pomaly a potom 100 000. Ja som skákal na tom záchode, jak nejaký skibidi toilet na tom. A proste strašne som sa radoval. A potom som išiel a potom to dopadlo, hádajte jak. Dal som 166 000. Pol z 300 000. Čo som strašne chcel dať, pretože moja babka to dala. A ja som proste strašne chcel to dať, ale nepodarilo sa tak, ale aspoň som si splnil predtým sen. Potom som mal sen, že 1 000 000. Tak som na druhý deň som dal 313 000 za asi 2,5 hodiny hrania jedného kola. To bolo strašne veľa. Potom o nejaký týždeň som dal 445 000. To mi trvalo 3 hodiny. Teda nie, 4 hodiny, jedno kolo, lebo som vždy pokazil kombo, len na začiatku som mal nejaké, ale že úplne málo, že maximálne 20 alebo 30.
Ale to kombo je najlepšie, keď máš, že 60, napríklad, že 60 alebo 70, lebo vtedy, ja som mal, že kombo nejak 200 niečo a ja som na jeden pohyb dal 70 000 bodov. Predstavte si, že niektorí hráči nevedia dosiahnuť ani 50 000 a ja som to dal na jeden pohyb. Ale trvalo mi dosť dlho, aby som dal také kombo. Potom som dával iba také, že 2000, 1000 a také, že na pohyb. Ale proste bolo to dosť ťažké. Ale teraz, jak som vám spomínal tých 70 000, tak to bolo z toho kola, čo som hral milión. Lebo to sa mi podarilo pred 7 hodinami ešte na obed sa mi to podarilo. Proste, že bolo to dobré. Nebolo to ani také ťažké, lebo bolo dosť dlho trvalo to kolo. Ale jak to povedať, že proste nebolo to také ťažké, lebo ja som dal, že milión na prvý pokus, to ani profesionálni hráči nevedia dať. Ja som videl veľa rekordov, že 19 miliónov, 74 miliónov, 1 bilión, 1 miliard. Strašne veľa som videl, ale ani jeden neviem, ktorý je reálny, ale ja podvažujem zatiaľ ten 19 miliónov, lebo to aj ukazovalo, jak to hrá. Kto vie, či to neboli iba nejakí hackeri, ktorí, že úplne, že si dali, že dajte, že komand, dajte mi skóre 1 bilión, alebo že komand, dajte mi skóre 74 milión. Boh vie, či to bolo reálne, alebo fejkové. Lebo veľa vecí môže byť falošných na internete, ale keď vidíš, že všetko, urobené to je napríklad, že aj ukazujú, že jak to robia, tak to je pochopiteľné. Lebo však človek nevie, čo sa za tým môže skrývať. Možno to je, napríklad vyzerá niekto ako priateľský človek a môže to byť vrah. Alebo napríklad, že zdá sa byť strašidelný a pritom je milý. Úplne. Že proste niektoré veci sa zdajú inak, ale sú úplne iné, ako si ľudia myslia. A proste ten milión ešte stále hrám, tak ešte dneska natočím short, lebo nemôžem to ukázať, lebo tu nemám tu selfie tyč, alebo ak sa to volá. Proste, čo postavíš a s tým natáčam, tak to tu nemám. Prepáčte, ale sľubujem, že ešte dneska natočím short o tom, že som dal aké skóre. Napíšem to aj do názov videa a potom si to video kúknite. Možno to vyjde až neskoro večer, neviem, lebo možno sa mi to podarí dať veľké skóre, ale ja som sa rozhodol, že už som to dvakrát pokazil na tom milióne, ale dal som reviv. Ale ja som sa rozhodol, že tretí reviv nedám, aby mi to netrvalo, že do zajtra rána, lebo možno mi to bude trvať veľmi dlho. Tak, ja som vám chcel povedať, že dajte like, odber a napíšte do komentárov, koľko si myslíte, že dám skóre dneska večer. Tak, zatiaľ, čaute.